Ahojte ľudia, dneska sa zahráme Sonic EXE. One More Time, alebo Sonic EXE, normálny. Sonic EXE. A teraz zabugovádim, sa ho nechce hrať. Tak obidva. Tak dobre, natočím aj to. Jasné, takže teraz... To ríma. Dúfam, že mi to pôjde. Takže bolo to vytvorené z tohto, aby ste vedeli. Dory. O kurva. Dej hlas. Ja som zabudol hlas. Dobrý nožtek. Ty vole. Dobrý nožtek, že... O kurva. Dobre, dáme si Tailsa. Brána čuraca. Berme Rings. Čo si smutný, Tails? To bolo čo? Ideme. Počkaj, jak to máš vždy toto, počkaj. Ha? What the fuck? Už nikdy to není. To what? Nechápem. Jakže nebola deštiku? Pokaté. Nič si nepočuli. Hello again. Hello again, ty, že ahoj, alebo videl si ma, či jak to bolo? No toto ani nevypadá, ani Green Hill. No veď je to je Red Hill. Red Hill? What the hell? Nie Green Hill, ale Red Hill. To je Green Hill Red, ne? Teraz je červený hill. You know this looks simple. Uloží sa sem do details. Jak sa máš? Budeš mi chýbať. Budeš mi veľmi chýbať. To? To zviera tamto. Nevidím jak blesk. Mne to je jedno. Všetkých som tu poboskal. Nej, všetkých poboskal. Zdram. Skáčem. Neviem to, čo letí. To mi ja to bubím. Some did never challenge. I don't see. Neviem, jak blesk, teraz ma nikto nechytí. Prosím, nikoho nechytí. Bols. Ahoj. Čus, jak sa máš? Nechytíš ji. Ty bolo. Som rýchlejší jak on. Poď. Ne. Jej. Skápal som. Ja tu mám výhercu. Ja som tu vyhral. Ajaj. Riptails si v našich srdciach navždy. Ty si taký debil. Hej, presne tak debil. Jupnú blablo, preskočím to. Ja neznášam, keď majú predu hlavu a oni si otočia hlavu. Hej. You can run. Čo robíš, mi povedz. Idem, tak pozdrav do videa. Hej, Lomoto. Jej. Keď to bolo čo za buk, keď jem takto, tak... Čo? A tak už chápu, to je. Počkaj, poď. Zvázuješ? Ne. Yes. Mám štít, takže nič sa nemôže teraz stať. Však? Vidím. No co vôbec, ale furt budem ten štít, ti sľubujem. Fast. Takže máme ísť rýchlo, že? Neviem, čo to je. A poď, idem aj tak rýchlo. Faka.
Toto video nemôžu pozerať Angličania. Lebo, vieš, dear no escape. Tak to je tá tvár hnusne vypadá. Tam bol aj mozog, tam bol aj. A nikto nemôže chytiť. Á, čo tam je? Vidím nič. Ježiš. Drží. Poď na to. Spindeš. Aspoň ani dostane. Spindeš. A teraz. Normálne, nespindeš. Normálne, fakt bude. Spindeš. Au. Unavený som. Už nevládzem. Hej, Lomoťo. Nehaj ma, dobrý si, zlý si. To som nemal byť. Prečo si cíli od tej sratej hry? Zasa. Lebo teraz ideme za Eggman. Ahoj, Eggman. Eggmanos. Eggmanos 1, 2, 3. 1, 2, 3. Takže, počkaj. My squad. Mini squad. Tails bez hlavy a Knuckles bez tela. A tu je Hill a tam je... Nastík You Can Run. A čo je to? Mesta nezmestím. Jeden síku. No poď. Again, takto. OK, no. Jak chcete, ani takto. To je dobre. Tak to je vlastne tu You Can Run toto. Nie. A hej, You Can Run potom to. To je You Can Run. A to You Can Run. Alebo Scrap Boys on. Mám tu robiť? Dobre, tak urobím to. To je, aký má tie ústa? To je, jak tie zuby? Dobre, nechápem. Nevieš, že Mini to sport. veľa v zuboch. Dobre, teraz mi nedostane však. Do prdele, poď. Počne mi jedno Eggman, keď aj Ježiš som sa zľakol. Jej. Už to je tu. Už tu krv bude. Dobre, idem. Poď, Eggman. Červíš. Netuším, počkaj zvuk. My God. Ja sa bojím. Čo tu je toľko Sonicov? Čo to je Sonic? A prečo tu je ruka? Keď tam nie je rovná ruka. Či je? Že sa nedá skákať. Čo to robí? Auto sa zlekol. Ty vole. Moja rička. A moja cika. Rybu. What? Teraz to bude to asi pre teba to najhoršie. Búbek? Interesting. Very interesting. And you interesting? Je to už. Tak už, dobre, stačí. A vo videu to nebude ani počuť, ale dobre. OK. Neviem to čítať, to je moc dlhavé. Nechápem. Wow. Takže asi som dead. I'm God. I am the life. I'm dead. I'm dead. Až to bude posledná, a potom I'm good. Because. Teraz musíme klikať. A, no tak ešte nie. Am God. No poď klikať. Budem sa snažiť. Klikám. Nechci sa to tam dostať dole.
Klikaj, dvě prsty. No se to zastalo. Dajem go. Takové ticho. Se nedá. Prdele. Teraz čo? A, veci dead. Tails je Dead Egg, Tails, potom je Dead Knuckles a potom je Dead Eggman. No. Presne tak. Je Tails bez očí, potom Knuckles bez očí a Dr. Eggman bez očí. A prečo má plešku? Nechápem, prečo má plešku. To je. Rádin Forum 2. Jasné, že som game over. Som povedal, že som. A ten povedal, že nie. Ty si taký idiot. Tails, rip a rip. A to bude normálne, lebo tak žiješ. A to Sonic. Neriešim. No 11 minút. Ukážem na to. Som je troška ľúto, to je Tails, tak tam... Prdele, a teraz čo? Dobre, preskočí. Čo tam je tuto? Neboj sa, to je iba tuto. O môj bože, čo sa tu robí? To stačí, bum. Haló, je tam pripínaček? Čo sa tu robí? Teraz je koniec, čo? Sonic? Čo to robí Sonic? Dobrý. Čakaj. Toto je tu. Taký Sonic. Juhaj, lebo to neviem to čítať. Ja nechápem, čo to robí normálne, čo Sonic? Ale ticho, fuj to. Tails rip. Ale on to nechce, on sa nechce takto smieť. On sa nechce, ale to musí. A potom sa také dostávať. Chudák Tails mi príde ľúto. Jak jednak vypadá na to. Tak to vypadá, a vidíš, že on sa nesmie, on to má takto urobené, aby sa smial. Ale oni za ním. Ale sa smeje ešte, Teraz ako vyzerá Dr. Eggman. Dr. Eggman, oh my god. Ten je smutný tiež. Ty Ústa má teraz ťan. Počkaj. Ja som ešte ďalej. A on má Sonic. Sonic. A nechce to Sonic aj dobre. Čo sa stalo? Čo sa stalo, Sonic? No to je koniec 3. OK. To by asi zaujímavé, tak ideme Sonic EXE. No ale na budúci ďalší diel, lebo to má 15 minút iba trvať a lebo inak mi to nepustí YouTube a to je 13, takže už nestíham. Takže dávam nakoniec nejaké srandičky. Nepodaril som to žiadne srandičky, kúpnite sa, nie je to Wi-Fi na doby, takže koniec videa, dovidenia a čus. A pozrite ďalšie videa, nemusí to byť moje, ale hociaké, napríklad Raiderko a Mr. Moon. Nie, nemusíte, ale môžete, takže čaute, maj sa a uvidíme sa v ďalšom videu. Goodbye. Uvidíme sa v ďalšom videu. Čau.